Predstavujem vám nový rezidenčný projekt Hradská Living. Tento projekt je tvorený iba 14 bytovými jednotkami. Nachádza sa v uzavretom areáli s vlastným bazénom a altánkom s grillom. Byty v tomto projekte sú štvorizbové a sú s nadštandardnou výmerou až 131 m². Tento projekt ponúka dostatok životného priestoru pre vás i pre rodiny s deťmi. Vďaka vysokej kvalite spracovania je projekt Hradská Living postavený s vášňou.